Občania Slovenska, predstavte si, že si chcete od štátu kúpiť malý kúsok pozemku vedľa svojho domu. Štát si zavolá znalca. Ten vám spočíta každé steblo trávy a oznámi cenu 200 eur za meter štvorcový. Zaplatíte, lebo nemáte na výber. Ale teraz si predstavte, že ste obria finančná skupina s miliardovým portfóliom. Prídete za tým istým štátnym podnikom v tej istej lukratívnej lokalite pod Devínom a chcete nie 90 metrov, ale rovno vyše 7000 štvorcových metrov. A čuduj sa svete, štát vám tie pozemky predá za necelých 92 eur za štvorák. Teda za menej ako polovicu. Vitajte v realite slovenského vodohospodárskeho podniku, ktorý má chrániť naše vodné toky a majetok nás všetkých, no pri pohľade do registra zmluv to vyzerá, že má dvoje rôznych metrov. Jeden pre bežných smrteľníkov a druhý pre vyvolených. Poďme sa pozrieť na fakty, ktoré sme vytiahli priamo z centrálneho registra zmluv a z katastra. Všetko sú to verejné a overiteľné dokumenty. Marec 2026. Slovenský vodohospodársky podnik uzatvára v katastrálnom území Devín dve kúpne zmluvy. Prvá zmluva. Kupujúci sú dve súkromné fyzické osoby, kupujú malú parcelu, necelých 90 štvorcových metrov. Výsledná cena presne 200 eur za meter štvorcový. Štát dostal 17 800 eur. A teraz druhá zmluva z rovnakého obdobia. Kupujúcim je firma KPRHT 4. Táto firma nekupuje omrvinky, berie rovno obrovský balík. 4 parcely s celkovou výmerou 7327 metrov štvorcových. A aká je jednotková cena? Neuveriteľných 91 eur a 74 centov za meter štvorcový. Rozdiel? Viac ako dvojnásobný. Keby táto firma platila rovnakú taxu ako bežní občania, štát mohol namiesto 672 000 eur získať takmer 500 000 eur. Kde zmizol ten zvyšok? Kto tu poškodzuje finančné záujmy štátu a obral nás všetkých o 100 000 eur? Možno si poviete, že tá firma mala len šťastie, alebo že išlo o náhodu. Kto vlastne sedí v pozadí firmy KPRHT 4? Pozreli sme sa do registra partnerov verejného sektora a do Finstatu. Konateľkou a konečnou užívateľkou výhod tejto firmy je pani inžinierka Andrea Tkáčová. Podľa medializovaných informácií ide o sestru Patrika Tkáča, spoluzakladateľa finančnej skupiny JNT. Celá sieť firiem s názvom KPRHT je historicky a majetkovo prepojená na projekty tejto skupiny. Aby toho nebolo málo, pohľad priamo na list vlastníctva pôvodného štátneho majetku ukazuje, že banka z portfólia JNT má na susedné pozemky zapísané záložné právo už od roku 2014. To znamená jediné. Táto finančná skupina má o lukratívne územie pri Dunaji pod Devínom dlhodobý systematický záujem. A štátny podnik im teraz prihráva tisíce metrov za mimoriadne priateľskú cenu. Obyčajne v takýchto prípadoch príde obhajoba štátnych úradníkov. Ale veď to boli iné pozemky. Bežní ľudia kúpili trávnatý porast v zastávanom území obce, kým tá veľká firma kúpila len ostatné plochy a neúžitky mimo zastávaného územia. Áno, formálne to tak v katastri je. Jedny pozemky sú klasifikované ako neúžitok, druhé ako trávnik. Ale pýtam sa, naozaj má v jednej z najlukratívnejších lokalít Bratislavy, priamo na brehu Dunaja v Devíne, obrovský ucelený pozemok s výmerou vyše 7000 metrov hodnotu len 91 eur za meter? Zohľadnil znalec, inžinier Emil Rarok v posudku číslo 88 z roku 2025 reálny trhový potenciál tohto územia? Vedela táto firma, prečo tie v úvodzovkách neúžitky kupuje? My vieme, ako rýchlo sa na Slovensku dokážu bezcenné plochy zmeniť v územnom pláne na lukratívne stavebné parcely alebo športové areály. A hlavne, bol ten tzv. Verejný výber uchádzača skutočne otvorený? Vedela o ňom verejnosť? Alebo bol ušitý tak, aby podmienky splnil len ten, kto mal pripravenú zálohu 150 000 eur? Bohužiaľ, toto nie je jediný škandál, ktorý okolo slovenského vodohospodárskeho podniku v týchto týždňoch vybuchol. Len pred pár dňami čelil manažment SVP ostrej kritike za to, ako nakladá s tzv. Nadbytočným majetkom. Vyšlo najavo, že podnik prenajíma rekreačné chaty v Modre a na Bukovej na 10 plus 10 rokov za smiešné sumy predkupným právom pre nájomcov a bez riadnej verejnej súťaže. Dokonca ignorovali aj nesúhlasné stanovisko vlastného odštepného závodu Povodie Dunaja. Vidíte ten vzorec?
Opakuje sa to isté. Lukratívny majetok štátu sa potichu, bez reálnej súťaže presúva do rúk vybratých ľudí pod zámienkou, že ide o v úvodzovkách schátraný alebo v úvodzovkách nadbytočný majetok. Obe zmluvy v Devíne podpísal generálny riaditeľ SVP inžinier Jozef Moravčík, ktorého do funkcie nominoval priamo minister životného prostredia. A obe tieto transakcie muselo schváliť samotné ministerstvo. Tento materiál, ktorý máme v rukách, nie je len obyčajný novinársky článok. Je to kompletný, detailne vypracovaný analytický podklad pre podanie trestného oznámenia. Sú v ňom jasné indície, že mohlo dôjsť k porušovaniu povinností pri správe cudzieho majetku a k zneužívaniu právomoci verejného činiteľa. Orgány činné v trestnom konaní budú musieť preveriť, ako presne vznikali znalecké posudky a prečo štát predáva majetok pod cenu. Preto chcem odtiaľto poslať jasný odkaz na rezort životného prostredia. Pán minister, pozrite sa na to. Pozrite sa na to, čo robia vaši nominanti v Slovenskom vodohospodárskom podniku. Pozrite sa na to, ako sa v rovnakom čase meria bežným občanom 100-metrovým metrom a finančným skupinám kilometrovým. Majetok štátu nie je osobné vlastníctvo úradníkov. Patrí nám všetkým a my sa budeme pýtať a sledovať, kým sa táto obria diera na štátne peniaze nevyšetrí. Zdieľajte toto video, nech sa o týchto 2 metroch dozvie celé Slovensko. Pravda sa nedá skryť pod koberec, ak o nej hovoríme nahlas. Pekný deň prajem.